so strachom po tej našej diaľnici, i bez známky nás jaštrab nechytí. Kempery. Tam papež. Čo to je drupy, ne? Nie je to drupy. Pestovka, no. Stopujú hore tam. Hej. Díky za info. Jak? Díky za info. Je to dobrý kameň. Tu pôjdem dať hedne, že to nejaký motorkar zobere. No, kde je? Tu, to zastavím. A tak. Nikto. A niekto to povie, že motorkári sú zlí. Do Rici. A čo som ja dneska? Zase stúpačka. Dobre klopí. Koleno nedá? Ale 60 ide. Sa pozrel dozadu. Čo zoberieš? Aj, ja ma zabijú za to. Čo nejde? Kúkaj, tu nie je ten ukajnička. To mám za to, že čo tu robím. Áno. Čo ty šúkaj značku pomaly.
Tam máš cykloprechod. A skade chodíš. A jeden aj druhý. Kúkaj na cestu, skade ideš. No, bez smerovky, bez všetkého. Klasika. Takže sa mi to aj strepe. Páči to zobraz zo široka. Korfi! Otomenti! No už Korfio nalepku som stretol na ceste, už len Korfio stretnúť. Ja to ďalšiu si veľmi možno. Ejo. Keby ja som také znal. Nezaujam. Poď. Oblíkáš. Také promo sa tu točí, že čo? A ja chcem fotku! A teraz si mi to žubal záber teraz. Teroz. To u nás potreba? Toto? A ja tu chodím na motorecké. Tá najlepšia cena, nie? Tá, hej. No, no. 30-ka tam vojde, aspoň za 30. Vojde. Predtým stačilo za 11. A hej. A teraz dám za 30 a nič. A ešte načo pýtam. A toto má iba 16 litrov, takže. Vidím, menší tak je, jak ja na môjom. Ja tu mám širšie oveľa. Aj, aj. Také sú na Suzuki. Uh-huh. Ale pekná malička. Uh-huh. To je presne pre... To je nízke dievčatá, čo teraz, a koľko má kilowattov? 35. To stačí malý vodič. No. Toto vážne sekač kladivo. A vysekať preč. Nevadí, že budeš lízko, máme tunel cez hranisko.